Ahojte psičkari, a toto video už točím 6. krát, buď mi skápe baterka, alebo ja neviem, proste je to hrozné. Poďme rýchlo na to, toto je lakinko, toto je bimbuško, základná výbuva pre psa. Taký základ, bez ktorej sa v živote psa neobydí oblek, tento je odstredný bilaš, vo veľkosti L, bimbuško má trixy, postroj, oni majú trixy, väčšinu vecí máme trixy, čo ešte bimbuškov postroj. Tu je chalanov postroj. Vodítko. To je ľahšie vodítko, značky Zoofary. Bimbuškové vodítko Flexi, Zoofary. Vodítko veterinárovi. Krásučké. Stopovačka. 10 litrová do 35 kg, tiež Zoofary. Tak ešte košičky, košík je veľmi dôležitý. Bimbuškov, Lakino, neviem, kde má, tu má košík. Lakinko, tu máš košík, však? Starostlivosť o srdce. Kefy, to je pre Lakiho. Bimbušková kefa je tu. Je trošku zachopená, hej, ale to si nevšimajte. Štikačky na pazúre. Tu sú máme ešte 5 benefit, také vlhčiaky na srdc a na očka. Tak to bola to základná výbava pre psa. Ešte tu mám teda misku na vodu. Nastrieľam asi o trixy. Napijem. No, pre psa samozrejme. To by bol koniec tej základnej výbavy. Teraz ideme na výbava pre psa v zime. Máme tu pre Lakiho oblečok, bimbuško nemáva oblečok, pretože zima. To je utierák, zvyšil sama. Papučky to bude. Ja na Lakinovú pačku dávam takéto streduky klasické. Majú malinkú stopu, takže sú pre mňa dobré, majú rád. Pokiaľ nemávaš psíček papučky, tak mu prosím vás natierajte packy nejakým dobrým krémom. Na packy samozrejme. Ja používam teda kokosový olej, ten im robí úplne dobre a je dobrý. Brano napadlo, ja som vám ešte v tej základnej výbave pre psa zabudla spomenúť hračky. Takéto hračky majú bimbuško majú tenisové loptičky, všetko. Tenisové loptičky, poď sa ukázať, Bimbo, poď sem. No vidíš. Takže to je to, boli teda majú tu ešte frisbee, cooler, takto klasické hračky. Ak by ste chceli DIY na hračky z deky alebo na zapotané, tak určite mi napíšte. A dajte lajky, dajte. Lakinko, kde ideš, prosím ťa? Neopúšťaj ma. Výbava pre psa. Počkaj. Lakino, kde ideš, prosím ťa? Lakinko ma už opustil. No, tréning s obsom. Na tréning s obsom budeme určite potrebovať pamus. Ja mám pre nich pamušky značky Orlando, oni ich sa milujú a majú ich aj radi. Pamuskovník mám teda takýto, je to klasická taštička. Pamuskovník mám ešte takúto lambinku na venčenie. To sú vlastne takto. Tak, tuto si dám odsaky a dopredu tie pamusky a možno ich zmenšíte. Na tréning mávame ešte takúto podložku, je to klasická do bane. Takáto, aby sa nešmykalo. To bolo asi všetko. Ja vlastne som vám ešte zabudla. Môj slavný stolček, na ktorom trénujeme. Mám o neho teraz taký mobil, hej, tak kedy ho chodám náspäť dám. Poď stolček, tak. No. To by bolo asi všetko z základnej výbavy, teda pre psíkov. Ja vám môžem ešte na záver videa. Lakino sa práve bol vyčúrať, hej. Keby ste tu nejaké divné zvuky počuli, tak to bolo. No na záver videa. Prečo tu musia ísť psi? Na záver videa by som vám chcela ukázať také starodávne obojky Lakia Buntamantu na tento strán. Keby ste chceli návod DIY, dajte like. To je teda Lakino starý obojok. Je od firmy Pet Face.
sa mu celý rozpadol, hej. Bimbuškov starý oblek bol tento, taký bol kožený, jeho novší oblek bol teda Trixie oblek, takto. Počkaj, to je postroj, ja som to chcela do Milena. Tento, hej. No, to boli ich staré oblky. Lucky, poď ku mne, poď sem. Lucky, no poď sem. Poď ku mne, no poď sem. No konečne, poď sem, tu je voľný miesto, poďte sem sa tak, by sme sa mohli krásne s divákmi rozlúčiť. Tak, tým čičkom sadím. No, takže ja s Lacinkom a Bimbuškom Bimbo, tu máš leptičky, poď sem. Tak, my sa tu s chalami lúčime. Nezabudnite do like, ak sa nám video páčilo. A ahojte. Počkajte, nie. Ahoj. Bimbo, pozdrav sa. Vypnaj si, poď. Výborný!